Úloha číslo 8 je zameraná na deliteľnosť prirodzených čísel. Máme pred sebou automat, do ktorého vstupuje x zadané 870 a výstupom bude hodnota y. Ak sa posúvame v tejto schéme, v tomto našom automate, prichádzame k riešeniu úlohy, či x je deliteľné 3 a 5 zároveň. Deliteľnosť 3 kritérium je nasledujúce, a to, že ciferný súčet daného čísla musí byť deliteľný 3, potom je celé číslo deliteľné 3. Ciferný súčet 870 je 8 plus 7 plus 0 a to je 15. 15 je deliteľná 3, takže aj 870 je deliteľné 3. Deliteľnosť 5 kritérium je nasledujúce. Ak sa na mieste jednotiek nášho čísla nachádza 0 alebo 5, tak číslo je deliteľné aj 5. V schéme sa teda posúvame smerom dohora v tejto šípke v odpovedi áno. Tu máme výraz y rovná sa x plus 1. Dosadíme naše x 870 plus 1. A teda výstup z nášho automatu y rovná sa je 871.